Čaute ľudia, vítajte u dnešného nového videa. Chýba mi 2% do Unreal, tak to mi pušnúť, a tu som mnou Mišo. Čau, čau, čau. Hra na mobil, lebo je tak autistický, že si nevie zapnúť PlayStation, takže... To nepochopíš. Proticovi nie. A Ja tu som tu dáš konečne. konečne ukončenie Road to Unreal. Konečne, v tých 2 dňoch, čo stále pučím 20%. Nemal si naposledy Elite, keď sme to pušovali? Hlavne. Čo ja viem? Prášku, už máš skôr OK, ideme sem. Máš to už načítané? Nie. Tak ideme sem. Budeš musieť hlavne killiť Mareček, hej? Hlavne tých teba nechám. No jasné. Ja to mám na nabíjačke ešte aj slúchatka, mám do toho zapojené, aby sa ti to tu neozývalo na video. Koľko stráš? Po nikom, že ja po nikom nejdem ešte. Ja, že chcem takého iný. Pampička. Nie, to bude sa mal pušovať. Nebude zase 1v2 jak vždycky, každý deň. Jaký každý deň, bráško? Každý boží deň. No jasné, boží deň, jasné, ešte si docela ťahaj pána boha. A tu je pitičko kamo v zemi. Taký bezdomovec pichol, aby mu to nikto neokradol. Hej, Kto tvoj ti tam stále kamarát nejaký. píska? Čak, tu vysáva kamo niekto vedľa. Možno susedia. A jak ti môžem počuť sused... Vysávač od suseda, kámo. To nepochopíš. Kompeš, tak ty vysávač, kámo, pri mikrofóne. Aby si ho No nahrával jasné. ešte viac. No jasné. Ja ti vysávam pri mikrofóne, brat. No by si bol... Čo si nevymyslíš? No jasné. Vedia? Vedia o mne. Ty si to... To sme kúpiť. Ja tu nerad Kamo, vravím, ale... nešlo nič, mne to seka jak kráva. Jo, to je ten jeden tým. Už máme kill. Radička, už by to nahodí. Tam nemám natro. A teraz... Nevadí, Prosím, nech nevadí. Andrew, svetý Bože, sily, prosím, nech Andrew, nech to za sebe. A máme čierny Unreal. Finally. A máš ten čierny Unreal A vybavené. nehovor blbosti. Akurát 2%, bráško. Hej? Tak to bude Hej. Čo ti dáva, jak sme to úplne v pohode pošli.